či sa budeš lastovička vydávať. V stredu 21. januára 2009 Liptovská galéria Petra Michala Bohúňa ožila vernisážou výstavy, ktorej predchádzal pestrý program detí. Nie len tanec a spev, ale aj umelecké dielka potešili oči i duše prítomných hostí. Tvorivé dielne organizovala nezisková organizácia Motýlik, spolupracovali však aj iné subjekty. Projekt Splynutie dvoch svetov vznikol v spolupráci Spojenej školy Jorumana v Liptovskom Mikuláši s Evanjelickým gymnáziom a galériou Bohúňa. Cieľom celého tohto projektu bolo ukázať splynutie sveta ťažko postihnutých detí, zdravotne postihnutých so svetom intaktných detí. Tento projekt vznikol aj zásluhou finančného grantu Vyššieho územného celku odboru kultúrneho. Ako sa vám to páči? No tak podľa mňa to bola výborná ukážka toho, že aj deti s nejakým problémom dokážu takéto veci, ako sme videli. Program bol vynikajúci. Deti, ktoré vystupujú, obdivujem ich akýkoľvek pokrok, čo aj minimálny. Čo sa vám na tom páčilo najviac? To, čo dokážu predviesť, to s akou láskou a s úsmevom a šťastím dokážu odprezentovať to, čo sa naučia, tak to je fantastické. A hlavne tá snaha a to odhodlanie. Pre televíziu Liptov Peter Rybín.